si spomínala tie zájazdy, aký bol jeho vzťah k nám a najmä k tebe, lebo vy ste sa ešte dlhšie poznali, týkali ste si, čiže bol iný druh toho dialógu medzi tebou a ním. Marian, ty mi to dosvedčíš. On vždy po nejakom predstavení, keď sme boli niekde ďalej od Bratislavy, sa už ponáhľal. Už chcel byť doma, ako si ty, Milan, hovoril, že už nech som doma. Sedel prvý v aute, hneď prvý. My sme dobehli s Marianom, už sme sedeli. Mali sme pána vodiča, Gona, ktorého sme volali Fittipaldi, takže boli sme rýchlo v Bratislave vždy. Ale jemu aj tak to bolo pomaly. A raz tam Olga ešte nebola, tak sme sedeli už ticho pripravení na ten odchod a on povedal, kde je tá Oľa? Kde sa zase táto ona moce? Takým tým tónom. A ja už taká pritlačená tam k sedadlu vzadu, hovorím, pán Lancica, ona ostala ešte chvíľu tam, lebo prišli za ňou ľudia a poprosili ju o autogramy. A chvíľu bolo ticho a on potom povedal, prišli za ňou poprosiť o autogram a dobrovoľne?